Nové Zámky boli poddanským mestom ostrihomského arcibiskupa a vo výsadnej listine bolo vyslovene napísané, že v meste sa môžu usádzať iba katolíci. Až v 43. vyšiel zákon, ktorý umožňoval voľne sa usádzať Židom. V 38. tu bolo takmer 2500 členov židovskej náboženskej obce. Samotné Nové Zámky mali okolo 23-24 tisíc obyvateľov. Vaša výstava hovorí aj o tom, aký význam kvalitatívny malo židovské obyvateľstvo pre Nové Zámky. V čom vy vidíte najväčší prínos ich bývania tu v meste? Taká úplne najvýznamnejšia bola ich obchodná činnosť. Mimo to zaujali veľmi významné postavenie v takých remeslách, ako bolo mlynárstvo alebo tehliarstvo. V dome mlynárov Klajnovcov sídli dnes aj múzeum. Magistra Horvátová Helena. Tak vy ste prišli až z dediny mládeže si pozrieť túto výstavu. Čo ste si stihli medzi toľkými ľuďmi a v takej rýchlosti poprezerať? Určite, že tie masy na obrázku a potom, keď si človek premietne sám cez svoju hlavu a srdce, no doplaču človek. Toľko ľudí zničiť, z ničoho nič. Toto by mali všetci mladí ľudia prejsť, aby si uvedomili, že aj my sa môžeme tak nakoniec. Že každého to môže postihnúť. Áno. No ale na tej výstave neboli len tie smutné veci, tie vojnové roky. Bolo tam niečo aj z čias, keď novozámocká židovská komunita tu žila v meste a darilo sa jej. Na dobrej úrovni a na vysokej úrovni. Aj veľmi dobrá škola židovská tu bola. Aj veľa obchodov, dokonca športovcov. A šachistov. Aj to je šport. Aj menovite niektorých poznáte? Šachistov, manžela, syna, jeho priateľov. Náš syn je riaditeľom Novozámockého šachového klubu. Novozámocký šach nedávno oslavoval 100 rokov. Áno, aj sme to oslávili. V kultúrnom dome, s muzikou a čo k tomu sviatku ide. A vy viete hrať šach? Ja nie, ale všetko okolo mňa hrá šach. Horvát, Ľudovít. Môj syn je Mário, on je predseda šachového klubu. Ale vy ste ho to učili? Áno, predseda, ako malého chlapca. Ale potom vás predstihol. No áno, najprv som vynechal povedzme kráľovnu, remizovali sme, potom neskôršie opačne, on mi vynechal tú kráľovnu, tak viete, jak to býva. Vy ste práve vyšli z výstavnej miestnosti. Tak na mňa napríklad tá synagóga, čo bola zbombardovaná, to som ako obdivoval, to bola pekná budova. Zaujímavé, že oproti je škola a tá škola aj súčasne prežilo bombardovanie. Vy ste tu boli aj v čase, keď boli Nové Zámky bombardované? Áno, to bol strašne pekný deň, slnečný a sirény hučali a bolo pravda také poučenie, že aby sme vyšli mimo mesta. Bol som mamou v meste, jak je železnica, tam bol taký priestor, taká lúka, tam sme potom lahli a ja sa pamätám ako decko na to, lebo ako zvedavý decko som pozeral, že čo sa tu robí. A báli ste sa? Nie, bolo strašne veľa dymov, jak bomba, keď vybuchne. Na to sa pamätám, tedy som mal 8 rokov. Hovorili vám rodičia niečo o tunajšej židovskej komunite, novozámockej? Tak hovorili, lebo otec bol záhradníkom a on s nimi ako komunikoval. A oni boli aj rôzni predávači alebo obchody mali a otec pestoval zeleninu na 300 hektárov na tých majetkov, čo bolo tu okolie Nových Zámkov, cirkevné majetky a oni kupovali a predávali potom. Aj vy ste poznali niekoho z nich? Tak áno, lebo ja som chodil do maďarskej školy a pamätám sa na to, že boli takí smutní chlapci, kamaráti a potom nosili taký ten židovský odznak a takže ešte chodili do školy, ale už boli označení. Greta Hrabovská sa tiež prišla pozrieť na výstavu. No ja som tiež vojnu prežila, ale v Bratislave, takže ja si aj niektoré veci pamätám a veľmi. Viem, že nebolo až toľko času, ale stihli ste si niečo pozrieť z výstavy? Ale určite, áno. Hľadala som, či tam niekoho poznám aj z tých žiakov, ale bohužiaľ to je všetko už veľmi staré. Aj pre mňa, lebo mám 74 rokov. Zatiaľ ešte som to nestihla všetko. Čiže ešte si to detailnejšie pozriete. Áno. Výstava bude do konca augusta, tak ešte by ste mohli aj priviesť nejaké ďalšie kamarátky. Určite oslovím niektorých, áno. Ja som v klube seniorov na Podzamskej ulici, aj v jednote dôchodcov som. Možno niektorí členovia vášho klubu by vedeli to, čo je tu na výstave, aj doplniť o ich osobné spomienky. Niekedy sa rozprávate o minulosti aj na stretnutiach klubu? Až tak veľmi nie.
Skôr, tak sa porozprávame z terajšieho života o deťoch, o vnúčatách. Teraz sa mi pred pár dňami narodilo ďalšie vnúčatko, tak žijeme teraz toho v tejto prítomnosti radostnej chvíle. Ja som počul, že vy máte v rodine jednu slávnu osobnosť. Áno, je to môj synovec a celá rodina sme určite na ňo veľmi, veľmi hrdí, pretože tiež vyšiel odtiaľto z Nových Zámkov a to, čo on dosiahol, si myslím, že je úspechom aj jeho rodiny, aj celých Nových Zámkov. Veď on už pochodil skoro celý svet a teraz bude mať aj koncert 28. a bude oslavovať 40. narodeniny. Povedzme aj jeho meno a čomu sa venuje. Otto Klein v Slovenskom národnom divadle je operný spevák. Vedúcou osobnosťou novozámockej židovskej obce je docent Tomáš Lang. Začnime súčasným životom a vašou činnosťou, lebo nie je v Nových Zámkoch až tak veľa Židov, ale sú veľmi aktívni. Sú dôležité predovšetkým v tomto kalendárnom roku 70. výročia deportácií kultúrne aktivity, ktoré sledujú udalosti z roku 1944. Pripomenúť tieto udalosti chceme spôsobom, ktorý je najširšej verejnosti priateľný, ale má aj svoje posolstvo. Takže my sme pripomenuli v januári koncertom Bratislavského klezmerbandu výročie oslobodenia Osvienčimu. Začiatkom apríla zas speváckým koncertom vydanie nariadenia o nosení žltej rozlišovacej hviezdy a dnes je 70. výročie vyprázdnenie geta, čiže mapujeme takú tú cestu, ktoré novozámocké židovstvo v 44. roku prešlo. Toto, čo ste popísali, sú hlavne také aktivity navonok, osvetové pre ľudí. Popri tom funguje aj taký bežný náboženský život alebo taký vnútrokomunitný stretávanie sa? Samozrejme to funguje. Podľa religiózneho kalendára sú rôzne sviatky, rôzne výročia, ktoré sa pripomínajú. Okrem synagógy je tu také komunitné centrum, kde je stála výstava fotografií a rôznych predmetov. No a schádzajú sa tam členovia komunity na rôzne sviatočné alebo spoločenské udalosti zhruba v roku 5-6 krát. Deportácie novozámockých Židov, to už bolo to tragické vyvrcholenie, ale boli aj také časy, keď Židia tvorili významnú svojimi aktivitami časť obyvateľov Nových Zámkov a žili tu v symbióze s ostatnými ľuďmi. Na vrchole najvyšší podiel židovského obyvateľstva bolo zhruba 12% celého obyvateľstva a zaujímali významné postavenie v hospodárskom živote, v intelektuálnom živote medzi slobodnými povolaniami, lekári, právnici, učitelia. Fungovali dve židovské školy, ktoré neboli výlučné, do ktorých chodili aj nežidovské deti. Rodičia s obľubou ich tam zapisovali, pretože vedeli, že je to vzdelanie náročné, ale veľmi kvalitné. A my sme sa stretli potom aj v tých ťažkých časoch s tým, že tu boli ľudia, ktorí pomáhali napriek tomu, že sa vydávali sami v nebezpečie a máme zdokumentované prípady, keď ich schovávali. Napríklad minulý rok som spracoval, získal som konkrétne údaje o činnosti jedného takéhoto zaslúžilého pána, ktorý už teraz je vo vysokom veku. Je to veterinár doktor Julius Bajčan, ktorý veľmi konkrétne pomáhal ľuďom, aj celá jeho rodina, a tento pán bol vyznamenaný cenou primátora mesta Nové Zámky v októbri minulého roku. Môžeme ešte spomenúť také konkrétne príklady spolupráce, lebo traduje sa medzi starými rodičmi, ako napríklad kresťanské deti chodili na šabat robiť takú asistenciu do židovských domácností, kde sa vtedy nemohlo robiť. Áno, religiózne zákony a pravidlá zakazujú robiť v sobotu akúkoľvek prácu, napríklad zapalovať oheň, alebo zažínať svetla, alebo niečo takého. No a to bolo taká obľúbená činnosť, povedzme, mladých ľudí, ktorí si chceli niečím privyrobiť, prišli a vedeli, čo majú robiť, lebo nie je zakázané len vykonávať prácu, ale je zakázané dávať aj pokyn k vykonaniu práce. To znamená, že oni vedeli, v ktorú hodinu majú prísť, to bolo s nimi dopredu dohovorené a takto si vzájomne pomáhali vytvoriť podmienky pre dodržiavanie týchto tradícií. A dodnes sa tieto tradície dodržiavajú? Podstatne menej, pretože poviem vám, je dokázané, že mladí ľudia z tradícií viac preberajú od svojich starých rodičov, než od svojich vlastných rodičov. Lebo starý rodič má už vo svojom veku pokročilejšom viac času na to vnúča, než má rodič na vlastné dieťa. Ale bohužiaľ, to bolo práve to, že títo starí rodičia zahynuli v tom holokauste a my sme generácia, ktorí svojich starých rodičov nepoznala. A to je na úkor potom vedomostí, zážitkov a tradície.
Keby sa dalo skončiť s nejakým optimistickým vyústením, odznela tu aj taká myšlienka, že je to, myslím, z Talmudu, že ten, na koho sa spomína, vlastne žije. Toho cieľom je aj táto výstava, aby sa spomenulo. A teraz s údivom zistujem medzi návštevníkmi dnes, ktorí sa pozerajú na fotografie, ktorí čítajú texty a spomenú si, tento žil v našej ulici. Toto bol môj sused. A tým pádom vstáva v pamäti ľudí ten človek, ktorého možno si 50 rokov nikto nespomenul.